Ľudia, sa ešte vás zdravím pri ďalšom videjku, som tu aj so Sofinkou teraz. A ľudia, ideme projať na chatu a chcem vám urobiť z toho taký menší vlog. A už to balíme pomaličky a chcem vám ešte niečo ľudia ukázať, čo máme nové. Takže pozrite sa, táto tu mačka, toto je perla, toto tu druhá mačka, porodila novej mačiatka, neviem, či to dá ako vidno. Vidíte ľudia? Neviem, či to vidno, ale sú nové 4 mačky, takže tak, no. A balíme sa pomaličky, ukážem vám to tam trošku, ako to vyzerá a tak. Svadba. Dobre, takže sme tu už nikom a chata vyzerá nejako tak, teraz ideme po takých schodoch hore. Zatiaľ toto pekne vyzerá. No čo, Damík, čo si stil? Že tu je 5 týchto postielek. Čo? Takže jedna, druhá, sem by mala byť... Čo? To čo je? Tu budeš spať ty a tu budem spať ja. No dobro. A tu máme tretiu a ľudia, ešte vám ukážem, takto vyzerá výhľad. Tam je ešte jedna chata a sem je druhá, takže my máme dokopy 3 chaty a áno, tam dáde, tam v ďaleku majú svadbu. To nie je svadba, ty genius. Čo tam je? Či to vystúpenie Tam vystúpenie, to je jedno. A môžeme ísť do ďalších chat. Toto vyzerá nejako takisto asi, za chvíľku tak. To by malo byť to isté, ale tu dve chaty budú podľa mňa tak rozdelené. To bude to isté, len iná otočená. A hygiena, bože. A tá tretia chata, čo v strede, tam sa bude variť, jesť a piť. Takže schody sú tu. To je poschodová. Na poschodovú. Henke, ja budem spať tu a ty budeš na druhej schate, tam v tom okienku, tam môžeme si iba kývať, vieš. Vrečka cez okno budeme. Abo hádzať po sebe, čo. No a tu máme, no toto je lepšia chata. Toto vyzerá byť lepšia a tam majú susedia nejaký potočik. Celkom pekne to tu vyzerá. Celkom pekne to tu vyzerá. Ako si spokojný so svojimi týmito dojmami prvými? Ale je to pohode. Dá sa. Ešte tu by som dala, čo? Hej, to by sa dačo zišlo. Taký stôl normálny, vieš, kancelársky. No, a neviem ešte tú tretiu chatu, nevieme odomknúť, lebo nikto nevie nájsť kľúče. Ale tam sa určite bude jesť to. Hej, a ešte aj, chápeš, tu sa dá spať, to je obrovské priestory. Hej, poistky vypnem v noci. Pozeraj, tu je, že sprcha, sauna. Hej, zoberiem, zima sokom. Tu je záchody a stoličky. Dobre, zistili sme, že tu máme asi ako 3 apartmány, lebo táto chata je na 2 časti rozdelená. Akože jeden dom na 2 časti. Jeden dom na 2 časti. Tu, ako som už ukazoval, sauna a sem ideme my s Nikolasom, budeme v tej trojke, ideme do trojky. A tak no, budem tam asi ja, Nikolas, Damian. Zatiaľ to tak vyzerá, kým tam nepríde takto. Počkaj, čo ešte raz rozpráš? Čiže tu je jeden vchod. Tu je jeden. Víš? Počkaj, tu je to isté. To si vlastne máme 4 nakoniec. A počkaj, v jakej my sme boli predtým? Ide sa pozrieť do tej a potom do tej a zistíme, že kde je do trojky. Dobre, takže vybrali sme si ten sektor, kde šiel Niko. Čo tu máš? Stolík. A stolík máš. A vy tam máte. Dúfam, že nabíjačky tam budú, lebo tu je. A ja mám. A ľudia, bol som v tom prvom sektore, alebo ja by som to povedal. A Nikolas, aj toto je pre 3 izba. Hej. Lebo to normálne vyťahneš a máš. Hej, ľudia, ale chcem vám ešte raz čo ja ukázať osobne. Podľa mňou. Sem na schodoch, tam si všimol jednu vec. Dobre. Kde? No. Páči sa mi, že pred chvíľou som kričal na deti, že tu nemajú chodiť v stopánkach a ja chodím. Aha, tu. Tak je tu nakonieme. Celý palec sa vojde. Ty vole, to je dosť. To sa mi nepáči, ale. Aj toto, kamo, je dosť popúkané už. No, mne sa to nepáči. Aha, toto celé. Sa mi to nepáči. Hej, tu máme ešte aj repraky. A máme tu všetko pre seba. Máme tu všetko, ale tak, ako takto, ešte k nám pôjdu ešte takí dospelí, kebyže k nám ide, že detko s babkou. A no to by bolo dobré. Detko, babka a babka. 2 babky, 1 detko. Do trojky tiež by mohli ísť. Večer do trojky. Dobre, no tak. Zatiaľ tak. No. Ja som spokojný s týmto, pretože máme tu všetko. Minulý rok, čo sme boli, si pamätáte? A tu máme veľký dvor, už tam dačo robia. Wi-Fi router máme kde? Neviem. Kam počkaj, je tu Wi-Fi? Keď tu není Wi-Fi, tak ja odchádzam naspäť. Ale tu máme také chladnička. Čo si zapol? To radio je.
Dobro, ľudia, máme tu už potraviny a dneska je, aký deň? Dneska je piatok a v piatok je otvorené od 8 do 10 a od 15 do 19. Poďme pozrieť a natočíme taký menší tento. Tam A hľadáme tu, či tu dade není heslo Wi-Fi. babky na nejakej dedine a proste jedno malinký obchod tam je. Proste to je garáž iba, no čo viac? V garáži predávajú cestoviny. Hej, asi. Dobre, ľudia, takže zatiaľ tu s Damikom luštíme takú vec, že neviem, čo to je. A to je zašrubované? Že Damik povedal, že au, dačo mu štíplo. Že abo to je bazén, alebo neviem čo. Ale s Nikolasom sme si zatiaľ všimli tento uchvatné ihrisko. To prekopneš. 5x, je má to asi 5x5 metrov. A ideme sa rovno pozrieť do tých potravín, mám tu 10 €. Som si zobral, bo som vedel, že tu budú hneď. Ľudia, viete, čo sa mi stalo? Ja som prišiel domov zo školy, ne? Že zbalím si veci ešte a ideme. A mama mi volala, že mi zbalí veci ona a za to mi nechala plávky a utierak na tom. Tak neviem, či to bude taký impecák, že by si to otvoril. Neviem no. Celých šlap. Vidím, že spožičil šlapky a vidím, je tu uchvatný tento tu potočík. Hovno. Dobre ľudia, ale pozrite. Šaty, Oproti nám sú krávy. futbalové ihrisko a potraviny. A vedľa nás krávy. Výborne. Kámo, ale ja som zvedavý na tie potraviny. Ja som zvedavý. No ľudia, z tejto chaty to bude na dneska všetko. Ak chcete vidieť, ako sme tam hrali futbal, čo bude v ďalšom dieli, tak mi daj like, odber a čau.